Som sa vám predstavil, volám sa Tibor Šoltés, mám 30 rokov, vyštudoval som strednú školu s maturitou, mám obor podnikateľ, agropodnikateľ, čo zahrňuje skôr takú turistiku na vidieku a sociálnu právnu činnosť, čiže mám 2 maturitné listy. Momentálne pracujem vo finančnej správe v sekcii colných úradov na oddelení špeciálnych technológií ako referent špecialista. To je zhruba o mne všetko. Pracoval som predtým aj na iných miestach. Mnohí ma poznajú priamo z taxislužby alebo práve z taxislužby. Ale momentálne som na tom colnom úrade. Začal by som s môjim volebným programom. Takže mám ho rozdelený do niekoľkých bodov. Dúfam, že sa vám dostalo do schránok, alebo aspoň ste sa nejak dostali k môjmu volebnému programu. Prešiel by som hneď na niektoré body. Takže prvým bodom je rekonštrukcia miestnej komunikácie v správe obce a dosiahnutie rekonštrukcie štátnej cesty. Vieme všetci dobre, aké sú cesty v tejto obci. Niektoré sa pomaličky rekonštruujú, niektoré nie. Na niektorých by trebalo ešte dosť zapracovať. Viem, je to veľmi ťažké, lebo obec na to nejaké finančné prostriedky veľa nemá, ale každý, kto sa trošku zaujíma o politiku, tak vie, že Európska únia vyčlenila pre Slovenskú republiku na roky od 2014 do 2020 15,3 miliardy eur, ktoré sa dajú rozdeliť, alebo ktoré možno čerpať v 6 hlavných programoch. Jeden z nich je práve integrovaná infraštruktúra, ktorá zahŕňa aj tieto veci, vybudovanie cestných komunikácií, parkovisk a podobných vecí. Čiže z týchto eurofondov by sa dalo čerpať, si myslím, dosť značné finančné prostriedky. Oproti minulým obdobiam, kedy bolo 11 hlavných programov, teraz ich je len 6 a tým pádom je dosť veľká pravdepodobnosť, že tieto peniaze by sa mohli dostať priamo aj do tejto obce a nie priamo v malej, ale v dosť veľkej časti a dali by sa opraviť cesty. Takisto by sa dalo pri spolupráci s štátnym odborným dozorom na komunikácie dosiahnuť aj to, aby hlavná cesta, ktorá je na ulici Lipovej, vedie smerom na Paču, aby sa zrekonštruovalo. Viem, nie je to priamo v správe obci, ale myslím si, že dalo by sa to dať do toho poriadku. S týmto súvisí aj vybudovanie 2 autobusových zastávok, ktoré síce boli, ale momentálne nie sú a už dosť dlho chýbajú ľuďom. Počul som od viacerých ľudí také nie sťažnosti, skôr ako nejakú takú informáciu, že tam chýbajú, či už keď prší, fúka, vie to, nemajú sa kam schovať. Tieto autobusové zastávky, každý vieme, ktoré myslím, je tu na Lajkovej ulici, dole pri betónovom moste prvom a hore, už skoro, jak sa vychádza z obce, tam tie zastávky fakt chýbajú. Toto by bol taký môj prvý bod, a ktorý je dosť potrebné riešiť. Viem, nie je to jednoduché, pretože nikto nemôže zobrať lopatu, betón a istú cestu betonovať. Je to podľa zákona o pozemných komunikáciách dosť zložitý proces, ktorý si vyžaduje projekty a musí nad tým byť splnený dozor. Takže nie je to také jednoduché, ak si po niektorí myslia, že však zoberieme betón, zoberieme nejakú miešačku, ideme to tam zabetonovať. Celkom takto jednoduché to nie je, ale myslím si, že do budúcna z tých eurofondov by sa dali získať značne tie prostriedky presne na tieto veci. Ďalšia vec, ktorá by bola dosť podstatná a potrebná v tejto obci, vybudovanie chodníka, ktorý by mohol spájať hlavnú cestu až hore po v podstate po kemping. Tento chodník tam nie je roky, ľudia tady chodia bežne pešo. Chvála Bohu, zatiaľ sa nestala žiadna dopravná nehoda v mysle, že by niekto nejakého chodca prešiel. Ale tento chodník tam chýba. Toto by sa tiež dalo veľmi kľudne
No, kľudne. Dalo by sa to vybudovať z eurofondov. Európska únia vyčlenila tie peniaze priamo a hlavne na tieto účely. Je to väčšina tých peňazí sa mi zdá, že nejakých 13 miliard, hlavne na vybudovanie tých ciest a chodníkov. Takže ja si myslím, že tieto veci by sa dali urobiť už len z toho dôvodu, že po minulé obdobia bolo dosť ťažké vybudovať alebo vyrobiť nejaký dobrý program, ktorý by tá Európska únia schválila. V dnešnej dobe už to nie je také dôležité, pretože stačí mať projektový zámer a až po odsúhlasení alebo schválení tohto projektového zámeru je potrebná dokumentácia. Táto dokumentácia je dosť náročná, ale tým pádom sa človek, obec sa môže rozhodnúť, že či bude v tom pokračovať alebo nie, pretože ak bude mať ten zámer schválený, tak už tým pádom sa dá ďalej pokračovať. Ďalší veľmi dôležitý bod je výstavba asfaltovej komunikácie k ulice Hradnej až po futbalové ihrisko. Táto cesta tam v podstate chýba roky a roky, nikto to nikdy nerobil. Nezávidím tým ľuďom, čo tam bývajú, sa tam praší. Ľudia, ktorí chodia na futbalové zápasy, sa sťažujú, že si ničia tam auta. Áno, je to problém. Momentálne to nebolo riešené, alebo do tohto času to nebolo riešené. Ja, ak by ma občania zvolili, by som s tým urobil v podstate nápravu. Tam tá cesta fakt chýba. Takisto s týmto súvisí aj ďalší bod, a to je výstavba parkoviska pred futbalovým ihriskom. Ľudia tam parkujú v podstate na našich zelených trávach, na miestach, keď tam prší, je tam blato. Jedno parkovisko by si tam fakt zaslúžili, pretože futbal je celosvetovo uznávaný šport a ľudia, keď tam chodia, mali by mať jedno parkovisko, aby nechodili po blate, aby mali kde zaparkovať. Ďalším dôležitým bodom je rekonštrukcia budovy klubu dôchodcov a vynovenie vybavenia. Každý vieme, chodíme tady pravidelne, v akom stave je klub dôchodcov. Áno, zaslúži si tiež obnovu. Schádzajú sa tam ľudia, naši, ktorí v podstate nás vychovávali, ktorí sú našimi v podstate predkami, mali by mať nejaké miesto, kde sa môžu schádzať a aby tam na nich sa nemuseli bať, že na nich niečo spadne, nejaká omietka, alebo aby to nezbudzovalo nejaký odpor, lebo mal som aj ja tú návštevu aj zo zahraničia, keď sme išli okolo, tak sa ma pýtali, že pre Boha, čo to tu nezbúrate? A keď som vysvetlil, že čo to v podstate, na čo to slúži, tak boli zhrození. Všade v Európe ľudia na takéto veci dbajú, dávajú pozor na to, aby hlavne takéto veci, ktoré by mohli byť symbolmi obce, aby boli v poriadku. Na tieto opravy, na toto zariadenie sa dá získať peniaze priamo od štátu. Kto chodí na internet, môže nájsť na stránke Ministerstva kultúry a iných úradov v podstate projekt, ktorý slúži na obnovu budov a hlavne takých historických, alebo ktoré už majú nejakú tú históriu za sebou. Ďalší veľmi dôležitý bod je odstrániť skládku odpadu pri futbalovom ihrisku. Bol som sa na ňu osobne pozrieť. Áno, je to v dosť zlom stave. Zákon číslo 223 o odpadoch z roku 2001 z nej neskôrších zákonov ukladá obci v podstate nutnosť sa s takouto skládkou vysporiadať. Viem, nie je to veľmi jednoduchý proces, obec nemá nejaké výrazné financie na to, aby mohla tieto skládky alebo niečo s tým extra robiť. Samozrejme, nie je dobrým riešením to niekde odniesť, niekde to zakopať na hrnu, na to hrnu, pretože s
tým v podstate nič nevyriešime. Na to treba vyčleniť nejaké financie, či už nejakou dobrovoľnou zbierkou, alebo v rámci európskych fondov urobiť nejaký projekt na to. A myslím si, že do tých 4 rokov by sa to tam dalo pekne vyčistiť a zatrávniť. Ďalší veľmi dôležitý bod je zvýšiť informovanosť občanov o financiách obce a o ich využívaní. S týmto tu by veľmi dobre súvisel taký jeden bod, že raz do týždňa by starosta mal byť na úrade výlučne pre občanov, kedy mohli ísť si vybavovať nejaké sťažnosti, nejaké otázky alebo nejak podobne. Túto informovať, zvýšiť informovať občanov myslím v tom zmysle. Hlavne, aké príjmy prichádzajú pre obec, ako je s nimi nakladané, čo sa z nich kupuje a čo obec s nimi robí v podstate. Neviem, možno málo z vás má nejakú informovanosť o kompletne nejakom finančnom programe obce alebo nejakých úplných financií, s ktorými obec disponuje. Ja nemám, nedostal som sa k ním ani, zatiaľ som nikoho nežiadal o to, aby mi nejaký súpis dal, ale bolo by, si myslím, že veľmi vhodné, ak by občania nemuseli takéto každý jeden nosiť nejakú žiadosť a zisťovať si to sám, ale ak by to mohli v podstate mať nejaké sprístupnené. Ďalší bod je vybudovanie prístupových schodíkov ku Krasnohorskému potoku a ich pravidelná údržba. Tieto schodíky tam nie sú, nikdy neboli. Bolo by veľmi vhodné, keby boli vybudované, či už ľudia chcú prejsť ku potoku, či si nabrať vodu, alebo aj by to trošku zvýšilo tú ako estetickú stránku toho potočíka. Je veľmi pekné, že nám preteká cez obec. To bol napríklad Petliari, vie, že sa to dá veľmi pekne vybudovať, majú to tam fakt krásne. Nechcem porovnávať obec, lebo to fakt nie, ale myslím si, že tiež sa s tým dá niečo robiť a hlavne, aby tá obec napredovala aj esteticky a aby všetko fungovalo tak, ako má. Ďalší bod, čo tu mám napísaný, je v čo najvyššej miere využívať prostriedky z fondov Európskej únie na projekty obce. Neviem presne, ktoré projekty teraz bežia, ktoré boli zastavené. Európska únia v podstate poskytla peniaze na 6 hlavných programov, ktoré sú výskum a inovácia, kvalita životného prostredia, integrovaná infraštruktúra, integrovaný regionálny operačný program, ľudské zdroje, zamestnanosť a inklúzia a efektívna verejná správa. Myslím si, že veľmi veľa vecí, či už v rámci životného prostredia alebo tej infraštruktúry by sa dalo z týchto fondov získať, aby ľudia mohli byť hrdí na svoju obec, ktorá tu je už nemálo rokov. Ak si dobre pamätám, prvá zmienka bola v roku 1322 a myslím si, že zaslúži si, aby napredovala dopredu. Ďalší bod mám ukončiť dlhoročné problémy s nezákonnými stavbami v osade v najpriateľnejšom riešení pre občanov. Toto je problém, ktorý sa tu ťahá už roky. Predtým to nejak nebolo ani medializované, ani nejak sa ľudia o to nezaujímali. V podstate, kým nezačal ten hrad horieť, kým nevyhorel hrad. Je to neľahká úloha, či už pre terajšieho pána starostu minulého, alebo kto bude ďalší. Viem, že teraz beží ten pilotný program, rozprával som sa o ňom s viacerými ľuďmi. Neviem, kto má o tom aké skúsenosti, ide v podstate o to, že tie pozemky budú buď odkúpené alebo vymenené za iné pozemky s tým, že tí občania, ktorí žijú
na tých pozemkoch budú mať predkupné právo a ak budú mať financie, budú si môcť odkúpiť tento pozemok a zriadiť si v podstate, alebo dodatočne si vybaviť stavebné povolenie s tým, že do tej doby budú mať tieto pozemky v podnajme alebo v najmä od obce, ktorá v podstate prevezme tie všetky pozemky. Neviem vám zatiaľ povedať, v akom štádiu to je momentálne. Písal som pánovi Polákovi, sa mi zatiaľ neozval, asi má veľa práce. Je to tiež jedno z riešení. Myslím si, že najlepší spôsob, ktorý by vyhovoval všetkým, sa ťažko hľadá. Tiež to nie je veľmi jednoduché zobrať nejaký bager a ich odtiaľ vyhnať, pretože sú pravoplatnými občanmi Slovenskej republiky, keďže majú trvalý pobyt v Krasnohorskom podhradí. Áno, mne by sa tiež nepáčilo, keby niekto začal u mňa v záhrade stavať nejaké domy alebo niečo podobné, ale štát ich to dosť chráni a myslím si, že niečo také, že prísť tam s nejakým buldozerom, bagrom a ich zbúrať, tak to nebude určite možné ani teraz, ani o 5 rokov, ani o 10. Najlepším riešením bolo sadnúť si so všetkými, ktorí sú zainteresovaní do tejto veci, nájsť nejaké spoločné riešenie. Viem, že každý si bude v podstate hovoriť to svoje, že áno, ja tam mám hore pozemok a ja ho chcem užívať. Niekto to tam býva, povie, no však dobre, ja tam síce pozemok nemám, ale ja tam bývam 20-25 rokov, tak prečo by som mal odtiaľ odísť? Nie je to celkom jednoduchý problém, ale myslím si, že na vzájomnej dohode a spolupráci s obou stranami by sa to dalo vyriešiť, či už na základe toho pilotného programu. Uvidíme, ako sa to bude naďalej vyvíjať. Nie je to také celkom jednoznačné. Ďalší bod mám dbať o čistotu a údržbu obce. Každý vie, že v obci prebiehajú malé obecné služby, takže každý to volá verejnoprospešné práce. Áno, myslím si, že nie je to celkom zanedbateľná nejaká funkcia alebo nejaká pomoc pre obec, pretože fakt tí ľudia pre tú obec dosť robia. Ja ich sem tam sledujem, alebo teraz nemyslím, že prídem s ďalekohľadom a niekade z hradu pozerám, to nie. Ale idem okolo, všimnem si, či je to pozametané, či sú nejaké papieriky po zemi, alebo niečo podobné. Podľa môjho názoru obec je v relatívne celkom slušnom stave, tí ľudia pracujú v rámci možností a v rámci toho, že proste sa snažia, aby tá obec vyzerala fakt ako má. Ďalším bodom je organizovať spoločenské a kultúrne podujatia pre občanov obce. Samozrejme, nejaké podujatia sa konajú, na všetkých žiaľ Bohu byť nemôžem, pretože mám prácu ako mám, ale chodím na niektoré, niektoré sú dobre zorganizované, niektoré možno trošku horšie, ale v každom prípade treba častejšie a trošku ináč možno zorganizovať, pretože v podstate tieto nejaké kultúrne podujatia spájajú občanov obce. Preto si myslím, že je veľmi dôležité, aby sa do budúcna nejaké ďalšie podujatia buď vykonávali, alebo organizovali. Bolo tu spomínané ten UCABAL, áno, dopadol ako dopadol, ale samozrejme nemôžeme odsudzovať, keď to bolo pozvané pre všetkých ľudí a prišli tu ľudia z romskej osady, tak takisto sú obyvateľmi tejto obce, tým pádom ich nemôžeme odtiaľ vyháňať. Ja si myslím, že dalo by sa organizovať spoločenské podujatia aj takou formou, aby bola výhodná pre tzv. Obidve strany. A to by bolo k tomuto bodu asi tak všetko. Ďalším bodom je vytvorenie podnikateľskej činnosti a tým zvýšiť zamestnanosť v obci.
Týmto myslím hlavne takú podnikateľskú činnosť, ktorá by mohla zamestnávať ľudí, ktorí sú, ja vám poviem tak, znevýhodnení. Znevýhodnení už na základe vekového alebo nejakého odborného. Veľa ľudí má okolo 60 alebo pred 60 a povie, tam mňa už to teraz zamestná, keď za chvíľu dôchodkový vek, nikto možno tie 3 roky nezamestná. Ale sú to ľudia, ktorí celý život pracovali, myslím, že si zaslúžia nejakú príležitosť. Momentálne vám neviem presne povedať, aká by to bola podnikateľská činnosť. Všetko by záležalo aj od poslancov, ktorí budú zvolení. Ale myslím si, že ľudia si zaslúžia, aby mohli pracovať v podstate a aby mali slušný dôchodok. Takisto tej profesionálnej alebo profesnej, veľa je tu mladých ľudí, ktorí práve skončili školy, nemajú žiadne praxi. V dnešnej dobe je trend, každý prijíma ľudí, ktorí majú do 30 rokov vysokú školu a najradšie by boli, keď mali 15 rokov odpraxovaných. Toto nie je možné, nikto takých ľudí nenájde. A je veľmi smutné, že veľa mladých ľudí, ktorí by mohli pracovať a mohli by priniesť nejaký príjem pre štát, pre obec, tak musia sedieť v podstate v rámci sociálnych dávok doma a týmto by sa im dalo pomôcť. Ako vravím, všetko by záležalo na dohode s poslancami a s nejakými miestnymi organizáciami, ktoré tu sú. Ďalší veľmi dôležitý bod je pomoc občanom v dôchodkovom veku s donáškou liekov a prácami v domácnosti. Viem, že v ostatných, nie všetkých, ale v niektorých obciach fungujú sociálni pracovníci, ktorí, ak potrebujú občania, ktorí sú invalidní, nevládni, alebo mali nejaký úraz a nevedia si odísť sami k lekárovi pre lieky, do lekárne, alebo čo je len nakúpiť, doniesť stravu, tak tam to funguje, že oni sa o to postarajú. Zákon číslo 219 z roku 2014 o sociálnej práci a o podmienkach na výkon niektorých odborných činností v oblasti sociálnej toto rieši a je možné, aby obec, respektíve zamestnala nejakých sociálnych pracovníkov, ktorí by sa starali práve o týchto ľudí. Peniaze poskytuje, neviem, kto už robil a myslím takou formou, že bral plat priamo od úradu práce, tak úrad práce dokáže preplácať mzdy týchto zamestnancov po dobu 24 mesiacov. Ja osobne si myslím, že by bol veľmi pekný krok, ak by sa mal kto postarať o ľudí, ktorí sú nevládni a starší. Takisto s týmto bodom súvisí aj to, že ľudia potrebujú doma pokosiť, poštiepať to drevo, napíliť, doniesť. Ak je nejaká pani 70-ročná sama, nemá nejakých príbuzných, tak musí za všetko platiť, všetko si doniesť. Dôchodky v dnešnej dobe sú, aké sú. Myslím si, že v najbližšom období sa meniť nebudú. Bolo by veľmi pekné, keby mali jedne to drevo zložiť, poštiepať, popíliť. V rámci malých obecných služieb alebo VPP by sa to dalo zariadiť, zabezpečiť s tým, že by bol jeden dozorný pracovník, ktorý by na nich dával tomto pozor. Jeden deň by sa prišlo pomôcť jednej rodine alebo jednej osobe, druhý deň druhej. Ďalším bodom je vytváranie voľnočasových aktivít a krúžkov pre deti a mládež. Vieme dobre, sú tu nejaké organizácie ako fitness klub alebo futbalový klub, pingpongový, ale veľa ľudí v dnešnej dobe, veľa detí sedí doma pri počítačoch, pri boxoch, pri rôznych hrách. Myslím si, že bolo veľmi dobre a vhodné ich trošku zapojiť aj do nejakej komunikácie inej ako len v rámci internetu a komunikácie cez mobil. Preto by sa dali vytvoriť nejaké krúžky, či už pre devčatá nejaké krúžky, varenia napríklad, pre chlapcov nejaký počítačový krúžok alebo niečo podobne.
je veľmi dôležité, aby mladých ľudí niekto smeroval správnym smerom, pretože je to v podstate naša budúcnosť. Treba to riešiť čím skôr, netreba to nechávať na pozdejšie, pretože možno o 4-8 rokov bude pozdie. Treba to nasmerovať všetko správnym smerom, tak, aby sa to vyvíjalo v tom štáte, ako sa to má. Či už v podstate my sme len ako obec zrnko v tom celom mori, keď to berem ako celý štát Slovenská republika, ale niekde začať treba. Ľudia si berú príklady aj z iných obcí a bolo by veľmi pekné, aby si brali nejaké príklady práve z obce Krasnovské Podhradie. Ďalším bodom je počas celého obdobia dbať o bezproblémový chod obce. Myslím si, že k tomuto bodu nie je čo veľa dodať. Samozrejme starostlivosť, osvetlenie, o cesty a podobné veci, ktoré pravidelne sú, alebo ktoré sa pravidelne stávajú, sú nepredvídateľné, ale môžu vyskočiť. Ďalší bod je podpora miestnych organizácií. Čiže medzi tieto patrí hasičský zbor, ako som spomínal, futbalový klub, pingpongový klub, fit klub, spevokol, či už v rámci